Nej, to je váš? To je váš tank. Nie. Áno, je. Není. Bol? Lebo váš strelil. Lebo toto je náš. Lebo toto je váš. Fuck you! Fuck you! A teraz sa tvári, že... Teraz sa ty tváriš, že... Fuck you! Chodte! Mŕtvi. Oni nepôjdu preč. Aha, toto je náš. Tento človek je náš, uvidíš. Na tomto tanku, to je náš. Vzdajte sa vy, blbci! Jaj, tak to bol... Vzdajte sa, odložte zbranie! Oni sa zdajú. Uvidíš. Ja viem, že sa vzdajú. Ja to poznám. Máš aj to na počítači? Viem. Ja to poznám. A máš počítač? Koľkátku? Windows? 7. To je dobré. Tak mi vieš na... Vzdali? Nestopol si to. Bomba. Á, kapitola 2. Kapitola 2. Na celkovo 17 kapitol. Vás upozorním. Takže toto bolo pre toto video všetko. Jejo, ideme na vlaku. Dajte like, odber a čau.